poradí Michalovské lesy, Orešské, maj 2017. Berie si späť. So strachom som domov zo školy prinášal občas mečky a dnes ma akurát zabolí, že tak už nenáviem všetkým. Pochopíš o veku 55, čo vám čas požičia. Berie si späť. Počujete tú krásu, vtáčí spev, nádherné koruny stromov. A tam to už mám no po ukončení ťažby stačilo zrezať. To je vzťah majetku. Takto sa s majetkom, už dneska sú technológie, ktoré spracujú, sa zhodnotilo všetko drevo. Hej, keď je to majetok občanov. Čiže je to správny prístup ako majiteľa, alebo nesprávny, lebo je to aj môj les. Je tu vidno, že tu je nájomca, tu sa ide po kubikoch. Hej, tu sa neberie ohľad, hej, na jemný spôsob hospodárenia, ale na tzv. Intenzívny. Čím skôr. Tento poraz určite je v obnove. Obnova znamená výrub, hej, že ho treba obnoviť, ale spôsob volí odborný lesný hospodár, ktorý tu má byť. Poznáme meno, kto je hospodár? Jasne. Je stanovený okresným úradom alebo lesným úradom. Inžinier Heželi. No, každé jedno moje vyjadrenie ako odborného hospodára sa dotýka tých ľudí, čo tu robia. Hej? Odborný lesný hospodár si najal, samozrejme Galemský možno ho učil, si ho zobral, on je tu. Hej? Takže preto moje vyjadrenia môžu sa dotknúť viacerých ľudí, čo tu robia. Správny vzťah je ten, že les sa do nájmu nedáva. Nemôžete dať les, ktorý rastie 100 a 120 rokov, sa začína obnova, dať do nájmu súkromnej eseročky, ktorá vlastne odovzdá za 10 rokov do nájmu tento stav. Koľko asi bude tu rásť nový les? Ďalších 100 rokov? Ďalších 100 rokov, dokiaľ bude ďalší užitok. Takže ktorá generácia si zoberie užitok? Ak tu vôbec budú žiť. Áno. Je to nezmysel. Na Slovensku väčšina miest a obcí priamo spravuje lesný majetok. Má priamo dosah na ten majetok, má tam priamo svojho horára, ktorý za to zodpovedá a samozrejme nerobí sa taký atak na les. Môžem doporučiť Bratislavské lesy a majetky, hej? Kde výška ťažby nie je rozhodujúca, ale je tam les zameraný na ochranu prírody a na prospech všetkých ľudí, hej, Bratislavy. Nie je len na ťažbu dreva. Malo ho priamo správovať a mať nejaké kritériá dané, hej, pre všetkých občanov a to prvé kritérium nemôže byť ťažba dreva, hej. To musí byť až druhé kritérium. Pozrite sa, tak málo stačí a zrazu sme pri tom, natáčame to, vidí to množstvo ľudí. Niekedy ľudia, viete, že nechodili autami, ale chodili peši, takže popri tom kríži sa postavil tam, kde si chceli oddychnúť. Takže keď išli z obce do obce, no potom prechádzali tuto cez tento taký maličký priesmik na druhú stranu, na Humenskú stranu. Dobrá správa je, že sme objavili, že tento les máme a že tento les patrí vám. Výpis listu vlastníctva, pozrite si, milí občania, číslo 687,
parcely registra C evidované na katastrálnej mape, lesné pozemky spolu 139 hektárov a niečo drobné. Pozrieme si na druhú stranu, je to aktuálny výpis z 20. mája. Na druhej strane vidíme, že účastník právneho vzťahu je, a teda vlastník, mesto Michalovce. Takže gratulujem všetkým Michalovčanom. Toto je lesnícka mapa, na čo sa pozeráme. Tie čísla sú lesnícke dielce. Kto sa vyzná v takýchto mapách, vie, že čo to znamená, a tá biela časť, to je časť lesa Oreské, ktorého vlastníkom je mesto Michalovce, a teda my, Michalovčania. Ďakujem. Dobrý deň, sme v Michalovciach na adrese Štefánikova 25. Toto je okolie Štefánikovej ulice. To je Michalovčan. Tak toto všetko tu pozná. Hore je adresa Štefánikova 25. Zoznam tu bývajúcich, ako vidíme. Vidíme tu meno Gadomský. Žiadna firma sa tu nenachádza.